Čaute moje meno je Totalent Marko, vás vítam pri novom videjku. No a dneska, ako ste si mohli všimnúť, budeme robiť tier list Blue Lock charakterov. Takže určite, ak sa vám bude páčiť toto videjko, nezabudnite like, po prípade odber, zvonček, aby ti neunikli žiadne takéto tier listy alebo podobné videjka. No a my poďme na to. Máme tu prvého Isagi Yoichi úplne na začiatku. Potom by sa mi zdá, že som tu videl napríklad dvakrát Bachiru, tu je napríklad Bachira a potom tu je Bachira vyupgradený. Takže je šanca, že tu možno uvidíme aj... Dobre, nie proste. Isagi je hlavná postava, také Ačko. Hodneme sa. Bachira je dribbler, je to docela pohode postava, ja si myslím. Takisto A. Kunigami. Kunigami chce byť superhrdina, takže za mňa pohode. Je to veľmi dobrá postava, ja si myslím. Kunigami zase tiež A. Chigiri, rýchly. Chigiri mi príde ako veľmi dobrá postava, jedna z mojich takisto obľúbených, ale nie úplne najlepších. A. Všetko A. Tento, čo ani už neviem, ako sa volá, myslím, že na Ch... Nie, R. Raichi, on bude lepší a on bude dobrý v tých ďalších chapterov, takom chapter 200 dačo, čo nás ešte čaká. Takýto ešte budeme hovoriť nie o mangách, ale budeme hovoriť o normálne ešte, čo bolo v anime. Takže aj season 2. Takže Raichi, Dčko. Gagamaru, strašne dobrý brankár, B. Dobrá postava. Toto bolo docela dobrá postava s Barom, čo mal tie tyčinky vo vrecku. Tenhle je docela cool, toho by som dal do takého C-čka. Tento zradil tým D-čko. Tento D-čko. Tento D-čko. Toto je Lemon. Lemon bol minulý brankár. On nechytal zle, jeho by som dal na také C-čko. Barov Shoei, alebo neviem, ak sa nejak volá, tak to nejak Shoei sa to vyslovuje, alebo niečo také Barov. Barov je takisto veľmi dobrá postava. Toho by som dal tak na... Barov sa mi páčili potom season 2 tie góly, takže... Dajme Bčko. Barov je na B, takže B. Niko je takisto Sigma, Bčko. Nagiho by som dal určite Ačko, pretože Nagi je dobrý. Nagiho by som dal úplne takto dopredu. Aj Chigiriho. Ale Chigiriho takto. A Kunigami. A Bachira. Takto. Reo bol fajn, Bčko. Tenhle. To bol jak Chigiri. Rýchly bol jak Chigiri. Okuliare nosil jak keby bol na plavárni, takže... Cečko. Nie, takto. Tohle je kto počas? To není náhodou Rin. Nie, to není Rin. Či to je Rin? Nie, to je Rin, pretože Rina tu už... Tu máme ešte Rina potom. A toto sú potom ešte U20 a ďalej chapter. Toto je najskôr asi Rin, keď nie, no tak sa vám ospravedlňujem. Rin bol cool, ale... Rina by som dal do C-čka, ok? Nehejtite ma, ale nemusím ho. Tento taký... Nie je to isté, to je ten istý capek. Ok. Tak to dám do toto, aj to je ten istý capek, takže ho dám sem. Aj tu je dvakrát ten istý cápek. Tento bol cool, neviem čom, ale ten sa mi docela ľúbil. Asi ako sa nám ľúbia postaviť tak, ako potom sa nám ľúbia... toho by som dal vyššie ešte. Takto do Bčka. Myslím, že on sa volá Silva. On je ten top hráč, čo ich minule roztrieskali. Ktorí tam boli na jednu epizódu. No, dobre, tak nepoznám ho. Futbal vie hrať, ale dáme ho do Dčka. Toto je. Ja si, neviem.
Tento je to isté ako Silva, bol na jednu epizódu, vie dobre hrať futbal, ale dám ho do C, lebo má cool účes. Tenhle ten tiež myslím, že hral, takže to tam dám a... To je Noel Noah, ne? Či? Neviem, to asi nechám, lebo neviem. Karasu. Cool hráč, on sa vie proste to, on vie tiež dobre hrať futbal a dám ho do C. Ešte nikoho nemáme v S-ku, pretože nemám také, že top ešte tu. Otoja Ačko, on bol viac cool podľa mňa. Toto je, prosím vás, kto? Neviem. Toto je Hiroi som dal do Bčka. On mal pekné pasy. Shidou. Shidou bola moja stará obľúbená postava, hej, ak by ste chceli vedieť. Shidou by som možno dal aj do toho SK. Nie. Ačko, ale takto. Aiku je cool postava. Esko. Prvé Esko, lebo Aiku je fakt veľmi dobrá postava. Sae má brata v C, takže jeho brat bude v B. Takto. Toto je kto? Tam je Účko, to má Lorenzo ale tu máme Lorenza. Ale to mohol byť aj niekto iný. Neviem, kto to je. Takže necháme tak. Toto takisto neviem, kto je. Toto je Sae, Rin, Gagamaru, toho sme už mali. Noel Noah je cool. Ačko. On ešte je z mangy, takže to ešte nebolo. Oh my god, Kaiser. Nie je to náhodou Kaiser? Nie, toto. No, Kaiser. Esko. Kaiser je topka. Toto je tiež Kaiser. Toto sa mi menej páči. Kaiser. Tu máme potom Gagamaru, to je vlastne tento, ale toto je ešte v prvej sezóne a toto bude v tretej sezóne, ktorá ešte nevyšla, ale bude. Toto je ten zo 7. sezóny. Takže keď to mám takto hodnotiť, tak tento z prvej sezóny, tak to by som potom dal do Bčka, tohto do Ačka, ale nechcem to nejak tu meniť a robiť. Už tu asi nič nemám. Ešte tu mám toho, ktorého vždy zabudne meno, jedno na K. Je rýchly a má dobré nahrávky. Kurona sa volá a Kurona je veľmi cool postava. Ačko. Isagi, neviem kto to je, Barrow, Nico najskôr, Don Lorenzo, konečne sa dostali. Don Lorenzo je tá najlepšia postava v bloku. Neviem prečo, ale Don Lorenzo, ja milujem Don Lorenza. Ja nie som gay, ale milujem Don Lorenza. A toto je Mark Snuffy. Alebo tak nejak sa volá. Toto je Snuffy a Snuffy je tiež cool postava a dal by som ho medzi S a Ačko. Dám ho takto pred Shidoa. No a takto vyzerá môj tier list. Toto sú postavy, ktoré sa opakujú a toto vyzerá ako Noel Noah. Takže toto je môj tier list. Takto vyzerá môj tier list. Mám tu Aiku, mám tu Lorenza, Aiku a Kaisera, tak by som to dal. Potom Snuffyho, Shidowa, Nagiho, Chigiriho, Kunigamiho, Bachiru, Isagiho, Otoju, Noel Noah a Kuronu mám v Ačku. V Bčku mám Gagamaru, Barrow, Nico, Reo, neviem ako sa volal, to je ten istý, Hiroi a Sae. V Cčku mám, neviem ako sa volal, Lemon, neviem ako sa volal, Rin, tento a Karasu. A Dčku mám Raichiho, tohto, Silvu a týchto dvoch. Oni neboli až tak zle. Dčko by som dala ako také, že proste bolo mi z nich proste zle, že som ich proste jednoducho nemal rád. Tak by som to takto dvihol. Z toho mi bolo zle. Bolo zle. Možno ešte z neho, on bol taký chill guy. OK, tak toto je moje tier list Blue Lock charakterov. Ak by ste chceli iné anime, ako je Demon Slayer, alebo Kuroko no Basket, ktorý som ani nevidel, alebo proste hocičo, tak dajte vedieť do komentárov, ja to možno natočím.
Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Like, po prípade odber, zvonček, napísať pekný komentár, veď to poznáš a čau čau.